trocha viac lásky a obyčajného ľudského šťastia. Niekto sa bude môcť tešiť z bohatej vianočnej nádielky a niekomu ňou bude prostá radosť toho, že za stolom sedia práve tí, na ktorých nám toľko záleží. Že byt vonia čistotou medziľudských vzťahov, že za oknom padá sneh. Otvorte teda svoje srdcia do Korán, nech krásna chvíľa Vianoc môže prísť aj k vám. Nie bohatstvo zlata, chladného prepichu, ale šťastným úsmevom, teplom nežného dotyku. Aký je dnes sviatok? Vianoce, Vianoce! Čo robí na stromček? Ligoce, Ligoce! Čo je pod stromčekom? Balíčky, balíčky! Kto sa na ne teší? Detičky, detičky! Čo budeme spievať? Pesničku, pesničku! Čo budeme papkať? Rybičku, rybičku! A čo sladké k tomu? Janočku, Janočku! Aké máme sviatky? Radosné, radosné! A čo ešte dodať? Ďakujme, ďakujme! Šťastné a veselé Vianoce! Vidět.
Já dáme, že to schovávám. Vyletěl na řeky, hojtá sa tam, vydržíte do Vianoc. Ideme za vami ráno do pesničko, a mám dostane do sluse osičkou. Povím. Máme pesničku, máme děti, jsme maličky, jsme pesniče. Narodil se pán. Dávat pozor, kde děti, kde je to? Vede si to?